Mnoho ľudí, nielen dámy, ale určite aj pánov, trápia nepríjemné alebo škaredé jazvy, ktoré ostali na tele, či už po nejakých úrazoch, alebo teda iné. Máte nejakú metódu, ktorou sa to dá odstrániť? Korekcia jaziev je možná, úplné odstránenie však nie je možné. Vždy to bude vidieť, to si treba uvedomiť, keď sa do toho človek púšťa, ale môže to byť vidieť podstatne menej. Závisí od typu jazvy, ako sa bude ďalej napredovať, čo sa s ňou bude vlastne robiť. Môžu to byť nejaké čerstvé jazvy alebo jazvy niekoľkoročné? Môžu to byť aj čerstvé jazvy, aj niekoľkoročné, ale výber tej ktorej konkrétnej metódy závisí na vzhľade tej jazvy. Lebo tak orientačne jazvy môžu byť schované pod úrovňou kože, tá koža môže byť extrémne tenká, alebo úplne opačne. Tie jazvy vytrčajú cez kožný povrch. Niekedy je to naozaj až pol centimetra. Sú tvrdé, intenzívne červené a stále sa zväčšujú. Tak sa to dá až ten extrém opísať. No a vtedy prakticky sa snažíme o niečo úplne iné. Z jednej jazvy chceme zobrať a zastaviť rast a druhú jazvu chceme podporiť v raste, aby sa to zarovnalo do výšky kožného povrchu. Ako vyzerá také samotné ošetrenie? Na atrofické jazvy, to sú tie, čo sú pod úroveň kože, je možné použiť viacero metód. Prvý taký hlavný typ sú tie prístroje, ktoré spadajú do spektra fotoreuvenizácie. Tam ten efekt je menej spoľahlivý a menej viditeľný, alebo je to zbrusovanie kože, či už celoplošné alebo frakčné zbrusovanie, kedy sa koža obrusuje po drobných mikroskopických plôžkach. Čo tie vypuklé jazvy? Pri tých vypuklých jazvách takisto do úvahy tam prípadá zbrusovanie, či už kompletne v celej ploche alebo frakčné zbrusovanie. Kryoterapia, to znamená mrazenie tekutým dusíkom, cievne lasery, biostimulačné lasery a ešte aplikácia látok, napríklad kortikosteroidov, ktoré spomalujú bunkové delenie. Nemá to nejaké nepriaznivé účinky? Nepriaznivé účinky môžu mať napríklad kortikosteroidy, ak sa ich aplikuje vyššia dávka a dlhodobo. Jazvy sa dajú odstraňovať počas celého roka alebo len počas tých zimných mesiacov? Závisí to samozrejme od umiestnenia, ale lokalita, ktorá sa nevystavuje slnku alebo ultrafialovému žiareniu presnejšie, s tou sa môže pracovať prakticky počas celého roka. Jazvy by sme mohli rozdeliť na hypertrofické, teda vyvýšené, keloidné, to sú tie, ktoré prečnievajú línie rany, a atrofické, teda preliačené jazvy. Koľko sedení je potrebné na dosiahnutie požadovaného výsledku? Niekedy výraznú zmenu vidno už po prvom sedení, no a niekedy možno až po treťom, štvrtom sedení to začne reagovať. Je to najmä pri hypertrofických jazvách alebo aj keloidoch. To sú tie, čo vytrčajú na povrch a sú dlhodobo červené. Po nešťastnom páde má na tele niekoľko jaziev aj naša figurantka Alexandra. Rozhodla sa nechať si jednu z nich odstrániť. Jedná sa o tzv. Atrofickú jazvu, keď koža alebo to jazvovité tkanivo je tenšie ako okolitá koža. Jedná sa o štruktúru pokrčeného cigaretového papiera. Cieľom tohoto zákroku je, aby koža zhrubla a zároveň sa jazva aj stenčila, čo sa týka plošného rozmeru. Hojí sa to cez drobné chrastičky. Ako to vlastne funguje? Do kože sa vystreľujú alebo vyrábajú drobné jamky, ktoré potom narastajú ako nová koža a zároveň sa koža aj sťahuje pri tom. Vedie to k rastu novej kože. Pán doktor sa teda pustil do svojej práce. Ako také malé ihličky. No, hej. Teraz je druhá fáza tohoto ošetrenia, keď tie jamky, ktoré sa vyrábajú, sú podstatne tenšie, ale zároveň aj hlbšie. Po
Po zákroku si klient môže ošetrované miesto natrieť vazelínou alebo prelepiť. Treba sa však vyhýbať slnečnému žiareniu, ktoré v tomto prípade škodí. Alexandra teda absolvovala prvé ošetrenie. Približne o 5 týždňov navštívila lekára opäť a podujala sa pre dosiahnutie lepšieho efektu podstúpiť rovnaký zákrok druhýkrát. Ako hodnotíte efekt zákroku? Po prvom zákroku tá jazva je menej biela, nie je tvrdá a hlavne je celkovo menej vypuklá. Takže ja som maximálne spokojná. Po zákroku boli nejaké komplikácie alebo zlý pocit? Tak trošku to svrbelo, keď sa to hojilo, ale ako náhle krasička odpadla, tak absolútne v poriadku. Čiže môžeme ísť robiť znovu? Môžeme. Lekár postupoval rovnakou metódou a s výsledkom bola Alexandra spokojná. Podmienkou úspešnosti laserovej terapie je málo pigmentovaná, teda neopálená pokožka.